naštartovali dámy z Ružinej. Tak uvidíme dievčatá, asi budeme musieť nabrať ešte raz. Zatlieskajte ženám, lebo to nevzdali, idú ďalej. A druhýkrát to už vyšlo podľa mňa. Tlačíme vodu dopredu. Babi, naberte ešte raz, lebo my vám tlieskame, my vás chceme povzbudiť tomu, aby ste ten útok ukončili. Vieme, že to je už náročné, keď sa nedarí, tak je to ťažké. Ale už je tam červená vlajka, pretože sme prekročili minútu. Zatlieskajte, dievčatá.